Základom každého zdravého vzťahu je komunikácia. Presne. Ja viem. No presne. Prečo sa viac nerozprávame? Dianka. Nie, Tomáško, ja chcem o tebe vedieť viac. Ale čo ti mám hovoriť? Čo chceš počuť? Čo som robil celý deň v kancelárii? Každú hodinu, každú minútu, že 10:16 som mal telefonát, 13:23 som išiel na obed, ale dal som si hamburger s vynikajúcimi hranolčekmi. Nie, o to mi vôbec nejde. Ide mi o to, že chcem, aby si hovoril o tom, čo cítiš. Aby si hovoril o nás dvoch. Či som pekná, či som pre teba dosť inteligentná. A takže mám hovoriť viac o sebe, hej? Mm-hmm.